Dobré ráno. O nie. Takže to sa mi nesnívalo. Nie. A ja keď som sa zobudil, tak som sa štípal do líca. Pozri, akého mám červené. Ukáž. Bol. No a teraz mi povedz čo. No ja neviem. No toto ja neviem. Vlastne viem, ja idem do práce. A ty ideš tiež. A každý ideme iným smerom. Myslel som si. No vidíš, veď toto bol... úlet? Či? Ja neviem, bol? No bol. No jasné, že bol. Určite, že bol. Idem sa obliecť. Rebeka! Ano? Ja viem, je to trápne, ale mám takú... však obligátnu otázku. No povedz. No, je to trápne, ale chcem sa spýtať, že... No hovor. Aký som bol? Čo? To nemyslíš vážne? Ale áno, dobre, je to trápne, ale... Ale tak už si starý na takéto otázky, nie? No, skúsený. Dobre, áno, ale ja chcem vedieť, či sa ti... Dobre, Filip, to je to trápne, je to trápne. Bolo to krásne. Až je škoda, že už sa to nezopakuje. Ideme sa umyť. Škoda.